Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte v relácii S vami a pre vás. Aj v túto nedeľu pripravili sme rozličné obsahy. Dozviete sa v tejto relácii, ak zostanete s nami v nasledovných minútkach, čo sa to plánuje robiť v Starej Pazove v tomto roku. Tiež sme zavítali aj na oslavu školskej slavy svätého Sávu v Pazovskej škole. Porozprávali sme sa aj s pazovskými poľnohospodármi, čo robia počas týchto zimných dní. Sú to iba niektoré témy a úvodom sa venujeme vlastne plánu miestneho spoločenstva Stará Pazova na tento rok. Totiž rozpočtom obce Stará Pazova pre miestne spoločenstvo Stará Pazova určených je 20 miliónov dinárov, o čom aj rokovali členovia najprv výkonného a potom aj rady miestneho spoločenstva. Takže v štúdiu mojim hosťom je doktor Mišo Filip, predseda rady miestneho spoločenstva Stará Pazova. Vítejte. Ďakujem, dobrý deň. Vy ste práve v týchto dňoch mali zasadnutie výkonný výbor, potom aj rada miestneho spoločenstva. Na základe povolených prostriedkov museli ste určite dať prednosť niečomu, lebo verím, že dosť toho treba robiť v Pazove. Áno, máte pravdu. Rozpočet je taký, aký je, 20 miliónov. Možno sa to niekomu zdá, že je to mnoho, a mne sa zdá, že je to málo. Ale také sú časy. Na výkonnom výbore sme už mali nejaké rozhovory a potom sme to schválili na rade miestneho spoločenstva, čo robí s tými peniazmi, ktoré sú také, aké sú. Predovšetkým sme sa orientovali na to, čo môžeme, nejaké malé, by sa mohli povedať, investície. Ja by povedal, na prvom mieste urobíme projekt pre rekonštrukciu a zriadenie pamätného doma rodinu Janko Čmelíka, ktorý by mohol byť multifunkčný v budúcnosti a zatiaľ je, stojí tam. A možno by to mohol byť ako pamiatkový dom, alebo múzeum. Áno, múzeum, aj etnografický, aj tak ďalej. Turistická organizácia už má nejaké plány s ním. A keď by sme to urobili, ako by to trebalo, to by sa mohlo na rôzne účely využiť. Používať vlastne aj. Áno, aj v školstve, aj kultúre, aj aj v turistike. Áno. Stále sa hovorí o tej rurálnej turistike. Da. Takže to je ako jedna z tých plánov. Problémy máme s touto našou dažďovou kanalizáciou. Stará Pazova nemá, žiaľ Bohu, ešte na celom území kanalizáciu. A centre, kde sú hlavne problémy? Hlavne sú problémy v centre, myslím, miesta, kde sú ploče, ktoré sú na tej dažďovej kanalizácii. Už prešli niektoré roky, soľ, zima, leto a tak ďalej. Budeme musieť to vymeniť, lebo sme mali sťažnosti od občanov, ktorými sa niektorým, boli prípady, že niekto je spadol. Áno, nehody, a aby sme vyšli v ústrečí, to urobíme rekonštrukciu kompletnú, znamená celom. Všetky vymeníte teda tie vrchnáky. Áno, tie vrchnáky už. Hlavne, že to tretia vec je, vidíte aj sami, ako, čo sa stáva po Pazove, stále máme problémy grafitami, zlámaním imobiliáru mestského. Chceme urobiť, urobíme aj projekt a myslím, že to dnes už nie sú nejaké veľké peniaze, aby sme urobili videonádzor na nivou parka, takých kritických mestách, centre, ktoré sú nejako najčastejšie na údere vandalov. Na údere vandalov, áno. Mm-hmm. Myslím, že by sme na ten spôsob ušporili veľa peňazí a aj myslím, že naše mesto by bolo krajšie, nebolo by tých hnusných grafitov. Tá grafity ako je vlastne ničenie, nie iba stromíkov, ale aj lavičiek a tomu podobné. Znamená to, budeme ešte robiť normálne aj na ďalších nejaké ulice nejaký možno treba ešte asfaltovať, či je? Pazova sa šíri. Pazova fakticky je teraz to, čo je urobené. Jesen je fakticky všetko, čo sa malo, sa asfaltovalo. Uh-huh. Ja sú to ešte nejaké také malé zóny, kde na čím to tiež urobiť. Potom by sme mali sme plán ešte v lani, ale neboli prostriedky, rekonštrukciu studnie Kertise. Naša známa studňa Kertiska. Aj to treba priviesť do konca, takže
možda ešte nejaké veci, teraz nemôžem to spamätať, ale hlavne, že asi by to bolo. To sú tie nejaké hlavné... Kedy máte možno že predstavu, kedy by sa začalo vlastne s realizáciou váš, odkiaľ sa začne? Čo prvé sa bude robiť možno? Ja myslím, že prvé bude, znamená na ten video názor, to už možno urobiť... Nevadí počasie to? Áno, to počasie nevadí. Myslím, môže sa urobiť projekt, tak vidíme, kde, čo, znamená od expertov, ktorí sa s tým bavia. Potom druhá rozprávka je, znamená tá... Studňa. Studňa aj tá dažďová kanalizácia. Na nivou obce, znamená, budú ešte viac tých projektov, ktoré sú kapitálne, myslím. A dúfam, že, ako povedal predseda obce, že to sa... Že sa budú riešiť tie teda áno. komunálne to problémy. To je aj cesta pre do Bánoviec, do autocesty. Znamená tam futbalový dom. Potom Poletárac, znamená, má sa robiť nová budova, lebo máme problém s kapacitou pre našu ratolesť. Hlavne tiež ulica Vladimíra Hurbana, ktorá sa nachádza Poletárac a Dom zdravia. Znamená, tu máme stále problém s tou priemavkou. Tu by sa mali riešiť nejaké ešte vlastnické. Už... Tu sme už prišli niekde, mohol by sa... Už ste niečo začali vlastne, posúvala sa tá ohrada. Tu sa posúvala. Tu ešte je problém s dvoma domácnostiami, ale aj to riešime do konca leta. Ja dúfam, že to sa urobí a že už na konci do jesene, že tá ulica bude vyzerať ako čo vyzerá ulica Adama Vereša. Jedna pekná, krásna nová ulica s priemavkou riadnou, normálnou a lebo máme problém aj my v Dome zdravia, aj po letarici. Ťažko je tam prísť. Čo by sme tým dostali? Nové parkovacie miesta? Áno, absolútne. To by boli asi 30-40, možno aj 50 parkovacích miest. Hlavne, že aj priemavka potom mohla frekventne... Lepšie by sa mohlo prechádzať. Tak to sú tie plány, ktoré sú pred radou, pred výkonným výborom, vôbec pred vedením miestneho spoločenstva Stará Pazova. Ako vôbec funguje samotné miestne spoločenstvo? Hovoríte, prostriedkov nie je veľa, proste sa musí robiť s tým, čo je v tejto chvíli. My sme urobili veľkú vec, že sme miestne spoločenstvo Stará Pazova fakticky je teraz len dvaja zamestnanci sú. Takže už v tom rozpočte máme nejakú menej, áno, viac úsporov a teraz v tejto konstelácii, ako je teraz vôbec politická táto situácia aj zákony bo... Keď ide o lokálne samosprávy, teda. Je fakt problém v tom, že my sme teraz fakticky ako poviem takú jednu prostú reč, ako boiler ktorý tečie voda a nemôžeš, znamená, keď jedného dňa sa urobia európske zákony, kde bude obec Stará Pazova, myslím, nie obec ako opština, krajský úrad, alebo čo ja viem, ale Stará Pazova ako mesto, keď bude mať svoj rozpočet, ktorý bude závisieť od daňov našich staropazovčanov, nie teraz dnes ako je obec. Potom budeme môcť čerpať aj zdroje, aj z eurofondov, aj tak ďalej. Znači, tu by sa potom naskytla lepšia možnosť pre teda nové, naravno, ďalšie prostriedky. Áno, tu by sa mohli ďalšie prostriedky zaobstarať a potom by sme mohli robiť na nejakom vôbec aj výhľade Starej Pazovi. Myslím, je žiaľ, nám dosť často dochádzajú hostia zo zahraničia a oni sa oduševnili do Starého Pazova, čistota, bo ako to všetko pekne vyzerá. Ale ešte keď pozriete, máme normálne fasády po domách, v užom centre, ktoré sú nezriadené, myslím, a to už kazí nejaký výhľad mesta. Aj sám dojem teda tých, ktorí prídu. Áno, ten dojem ľuďom, ktorí prídu. A myslím, že aj na prospech všetkých nás, myslím, pekne vidieť niečo, čo je pekné. Jo. Miestne spoločenstvo je vlastne svojrázným servisom pre občanov.
čih prichádzajú a koľko do miestneho spoločenstva Pazučania ukazujú vám na niektoré, najmä komunálne veci, ktoré by bolo treba riešiť, alebo žiadajú aj nejakú pomoc, buď finančnú, alebo už akúkoľvek. Dosť často dochádzajú, myslím, práve mali sme s tou dažďovou kanalizáciou. Teda na to boli sťažnosti. Áno, potom máme problémy s vôbec kanalizáciou a s týmito kanálami, ktoré čiastočne nefungujú. Veľmi často sami občania robia zlé záhrabu kanály, ktoré sú vitálne pre mesto Starú Pazu a potom sa môžu stať pôvodne, ako čo sa stali v Lani, čo sme mali problémy, keď boli tie veľké dažde. Hlavne mnohých dochádza aj skres sociálnych dôvodov, pretože ľudia, žiaľ Bohu, štandard nám opadol a my vždy sa nájdu prostriedky, aby ste podporili. Nájdeme, aby sme podporili tých ľudí. Mali sme teraz akciu tiež okolo Nového roku s darčekami pre najmladších. Tu sme asi 600 000 dinárov strobili na to. A to je predsa veľký peniaz v tejto chvíli, že? Veľký peniaz v tej chvíli, ale nie, nám je žiaľ za to. Radšej inak sú deti šťastné a nech vidia, že možno tu postojí nejaká perspektíva. Ja dúfam, že postojí. Viem, že ste v Lani podporili aj odchod nášho Dejana Stančeviča do Indie na súťaž z astronomie. Či možno máte nejakú podobnú peknú požiadavku v tom zmysle? Zatiaľ ešte nie, ale istotne to cez rok bude a myslím, vždy máme okolo, keď máme oslavy Svätého Iliu, potom podporujeme našich žiakov výborných, myslím, ktorí teda aj v tohto roku odmeníte žiakov generácie. Áno, generácie. Budú tiež plakety pre zaslúžilých staropazovčanov a aj to sú niekde zase zdroje, ktoré aj na také účely sa potroší. Ale nikdy nie je to vlastne zle, keď sa vloží do mladých a keď sa odmení ich snaha a úsilie. Preto je nikdy nie zle a to by sme mali vôbec aj, a myslím, že to aj obec robí forstrať mladosť a školenie a podporovať. Vďaka veľmi pekne za účasť v relácii. Možno ste chceli ešte niečo doložiť, keď ide o plán práce, nejaké videnie miestneho spoločenstva? A teraz mi nič nepadá. Teda to na sú rozum, ale ešte raz sme si ani nezagratulovali novom roku. Všetko najlepšie v novom roku Pazovčanom a Pazovčankám. Dúfam, že nám tento rok bude lepšie ako v Lani. A všetko najlepšie ešte raz. Vďaka aj za pekné gratulácie, vďaka aj za účasť v relácii. A my sa dotkneme aj tých mladých, teda nakúkneme mne do školy Janka Čmelíka, no predtým vlastne venujeme sa poľnohospodárstvu. Stará Pazova je poľnohospodárske prostredie a v zimnom období sa usporadúvajú aj prednášky pre poľnohospodárov. Tak druhá v rade zimných prednášok pre roľníkov v Starej Pazove bola venovaná IPART programu pre Srbsko od roku 2014 do roku 2020. Tiež evidencie v knihe polí a uplatneniu malých a mobilných a robotizovaných generátorov energie z obnoviteľných zdrojov v poľnohospodárstve. IPART fond pre Srbsko v rokoch 2014-2020 určený je pre rurálny rozvoj, ale sa prostriedky ešte stále nemôžu používať. Sú toto iba úvodné prednášky, povedala Vesna Paraušič z Inštitútu pre ekonomiku poľnohospodárstva. Vyzdvihla, že IPART bude financovať stredné poľnohospodárske domácnosti v úseku primárnej poľnohospodárskej výroby a v oblasti spracovania výrobkov. Ilia Stevanovič z Inštitútu Michaila Pupina predstavil uplatňovanie obnoviteľných zdrojov energie pre malé poľnohospodárske domácnosti, kým doktor Slaďan Stankovič z Inštitútu pre uplatnenie vedy v poľnohospodárstve hovoril o knihe polí pre evidovanie výroby. Kniha polí je dôležitá tak kvôli úspore, ako aj zo zdravotných dôvodov, s čím súhlasia aj poľnohospodárski výrobcovia. Kniha polí to je niečo, čo my poľnohospodári už dávno máme, ale my máme svoje zošity, svoje nejaké písanky, kde si zapisujeme v podstate, čo sa robí, lebo ja sám viem po sebe, že mám vyše 45 pozemkov, takže to pamätať, kde som čo robil. A zvlášť to, čo sa týka chémie. Jednoducho dnes musíme sledovať pretýranie, prskanie chémiou, takže jednoducho ja to už robím, verím, že aj druhý poľnohospodári to robia. Toto dnes bude to nejaké elektronické forme, takže asi uľahčí, lebo každý deň sme pri počítači, tak potom možno bude to niečo ľahšie pre nás. V podstate tá kniha polí v štátoch,
máme v našom okružení, je to už záväzná. Takže jednoducho aj tie subvencie štát, čo dáva, znamená poľnohospodárov v podstate podmienuje na miestnych polí. To je veľmi dobre v podstate pre týchto krajných kupcov, našich výrobkov, s tým, že my pestujeme chov, vyrábame chov, lebo ako už som povedal, dnes chémia sa dosť používa jednoducho, tak by bolo dobre vedieť, či sme my to traktírali, keď sme to pestovali, tie obiliny, alebo čo, takže jednoducho to je veľmi dobrá vec, čo sa mňa týka. Knihu poli to nemáme, nerobili sme, len naši si vodíme beležke o všetkom tom, čo sa robí, ako sa robí, knihu poli nemáme, ale teraz s ohľadom, že aj s rezervnou rád, že to budeme my si robiť, tak verovatno, že sa s tým pohne, ale za teraz sme nerobili doteraz, ale bude način. Knihu poli o način, že by bola, zatože sami mi vodíme tú evidenciu, čo máme, s čím robíme, to všetci robia. Kedy majú väčšie plochy, oni to vodia kompjutersky, aj títo mladší, oni vodia to kompjutery, my starší to vodíme po knihách, písankách, píšeme si, zatože musíme vedieť, čo sme robili. Potrebujeme to, že by sme každý z roka na rok vedeli, či sme tam išli s kerou chémiou, že by sme môžli, by sme robili plodored, ak sa patrí. Je to ťažko problém, alebo nie? Ako na to pozeráte? Po záku záku. Niekto, kto je tej struky, za neho je ni problém. Voľa, kto je ni, je to problém. Za to, že načím vedieť aj, čo sa kerie od chemických preparátov, čo majú v sebe, tak za nich je to ťažšie. Ale dobre, jest tu, spýtajú sa, prídu sem, počujú. Máme najky voľa, čo tu jest. Nájde sa. Pazovskí poľnohospodári sa chcú učiť a oboznamovať o súčasných trendoch. V podstate to je edukácia pre nás poľnohospodárov, z ohľadom, že poľnohospodárstvo v 20. storočí už je fakticky nejaká, ako poviem, malá nauka. Musí sa vedieť všetky veci, čo sa deje okolo poľnohospodárstva, takže musíme my sledovať všetky novinky, čo dochádzajú k nám a čo sa vo svete už dávno uplatnili. Nadáme sa, že budeme počuť voľa čo novo, medzi tým tak, ako je. Vychádzajú, každý dochádzajú voľa čo povedia z ich strane, čo sa týče republiky aj pokrajine, a teraz ešte nevidím voľačo novo, že by sa tu hlásilo tak, ako je. Bo nadáme sa, dochádzame, že sme počuli aj voľačo novo. Stále prichádzaš na tieto prednášky, sú osožné? Pa väčšinou sú, aj keď nie sú, nemyslím znamená, že vy voľačo vypočujete múdro na prednášky, ale počujete voľačo múdro od voľakov druhého, kto príde na prednášku, takže nie naveky prednáška sama voľačo, keď sa dozviete voľačo, ale tu sa prídu ľudia, počuješ o to, takže naveky sa voľaké medzosobne skúsenosti viac sa naučí ako z tej prednášky. Čo robia pazovskí poľnohospodári konkrétne ty počas týchto ľadových dní? Bol si možno nakúknúť na poli a v akom je stave pšenica, alebo máš niečo zasiate? Pa my, ktorí sa hrajeme na čvrsté palivo, kúrime ohem. A čo sa týka polí, tých, čo majú pšenicu, myslím, že obišli polia. Tento sneh trochu spadol, takže jednoducho pomohol tej pšenice pri týchto veľkých mrazoch. Ja som bol obísť vinicu, takže aj vinica miruje, spí, takže jednoducho teraz akože obdobie, keď všetko čaká tú jar, tie teploty povýšené a už možno potom príde na prichrana pšenice, všetko to, čo bude sledovať. Takže v podstate teraz začiaľ je to všetko tak v dobrom stave. Bol si možno v týchto dňoch na poli? Máš pšenicu zasiatu alebo niečo? Máme aj pšenicu, máme aj repku olenatú. Pod sňahom je, mohlo by byť trošku viac sňahu, mohlo by byť trošku lepšie pokrytú, ale dobre, ako je tak, zase lepšie ako da je hola. Jest toľko sňahu, takže naznáme sa, že bude dobre. Na prednáške poľnohospodárskej odbornej služby zo Sriemskej Mitrovice vo štvrtok sa mohli poľnohospodári viac dozvedieť o ochrane siatíd, objektoch v dobytkárstve, minerálnej výžive bylín a o stimuloch v dobytkárstve. Poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica okrem odborných prednášok počas zimy vychádza poľnohospodárom v ústretí, keď to potrebujú, a taktiež každý posledný štvrtok v mesiaci v Starej Pazove prijíma v Bielej budove žiadosti poľnohospodárov o stimuly v dobytkárstve. Subvencie pre chov ošípaných vynášajú 1000 dinárov, pre chov kráv 10 000 a pre kozliatká a tevce 2000 dinárov.
Ešte trochu o poľnohospodárstve. Zavítame do Lugu, do jedného ovocného sadu. Ovocné stromy čelia nízkym teplotám a na nich niet poškodení. Ovocinári, ktorí vo svojich sadoch vykonali všetky nevyhnutné agrotechnické opatrenia, aby stromky pripravené vošli do fázy vegetačného pokoja, nemusia sa obávať dennej teploty do minus 20 stupňov Celzia. I napriek tomu, že január priniesol teplotu, ktorá počas dňa neprevyšuje 0 stupňov Celzia a nočná presahuje minus 16, chladné počasie, ktoré už celý mesiac neustupuje, zatiaľ nespôsobilo poškodenia v ovocných sadoch. Myslí si to náš hostiteľ, ktorý sa okrem zakladania produkcie primárnych poľnohospodárskych plodín rozhodol aj pre výrobu viacero druhov jablok. Ja keľko som hľadil, zateraz ešte nie je to voľaké príčiny, voľaké škody. Baž sme aj teraz drjov, ako čo sme počuli teraz rozprávať, sme hľadeli tie kvetné púbke, tak zelení je. Znamená, že ešte nie je to oškodeno zateraz, ale neznačí, že nebude ešte do kraja zimy. Po mojej mienky nemyslia sa obávať, za teraz a neverím, že aj to môže voľať čo veľkú. Bolo by tam už, keď už začnú oni púčiť tie, keď už vegetácia bude počínať, potom je veľký problém, znamená, potom sa môže stať to, že zamrzne. A kým je takto fázi, čo sa vraví fázi mirovania, znači kým je to ešte spí, tak by sa nemalo nič väčšie voľať čo stať. Nič nebezpečí za teraz. Jedino, ak by, toto je dobre, že teraz spadol aj tento sňažok a je to aj dneska baš táto hmla, aj čo, tak vidíme, že sa halúske prekrytie tým snehom. Znamená, to ich chráni od veľkej zime. Lebo aj teraz na nasledujúcom čase isto vravia, že bude aj raná teplota do minus 1 a 12. Znamená, to je dosť veľa, aj dlhý je už period, ako to trvá. Skúsení ovocinári dobre vedia, ako ovocné sady najlepšie pripraviť na zimu. Náš spolubesedník spresnil, že výrobcovia môžu vplývať na fázu pokoja a zavetošivého počasia znemožniť začiatok vegetačných procesov. Ovocný sad dobre pripravil na zimu, ale sa predsa obáva extrémne nízkej dennej teploty, ktorá by na stronkoch celkom iste zanechala stopy. Ak by bolo ešte chladnejšie, znamená, môže zapríčiniť to, že nebudeme mať rod tohto roku. Budeme myslieť isto striekať, budeme myslieť všetko chrániť ho od chorobov, aj čo, a rodu nebude, aby sme za idúci rok mohli mať rodu. Ak by to boli tie nižšie teploty, mysleli by sme tie halúske, ktoré by sme videli, ak je to, alebo aj na vínovej loze, ak je to vymrznutvo, to by sa myslelo vystrihávať, aby sa podmladzovalo. Dlhšie obdobie nízkej dennej teploty môže byť veľmi neprajné. V závislosti od fenofázy, ktorej sa stromky nachádzajú, môže zapríčiniť rôzne poškodenia. Tak napríklad extrémne nízka denná teplota minus 25 až minus 30 stupňov Celzia ohrozuje vegetatívne orgány, aj keď sú ovocné sady vo fáze vegetačného pokoja. Okrem toho počas zimy sú nebezpeční aj škodcovia. Nebudem myslieť za teraz ničím intervenovať, jedino ak by bol veľa väčší sneh, potom chcú troška zajace robiť škodu, tie mladšie, ktoré sa ovocie, tie stábla, ktoré sa mladšie, chcú zrízať, tak potom to myslíme chrániť. A tieto staršie to nemôžu nič, to nie je toľko problém. Problém bude na jar, ak prídu posle tie jarnie mrázy, chlano, potom by bolo na čím striekať s tým atomizerami, lebo ložiť už ohne, lebo čo, aby sa zachránilo ovocia. Záverom pripomeňme to, že nízka denná teplota má aj pozitívne stránky. Odborníci v tejto oblasti informujú, že nedostatočné vystavovanie nízkej dennej teplote počas zimy môže zapríčiniť zmenšenie počtu rodných púčikov, nerovnomerné kvitnutie, formovanie listov a plodov a ich opadávanie. Svätého Sávu školskú oslavu v Srbsku oslávili aj v Pazovskej škole Janka Čmelíka, tak nasledovné minútky venujeme programu, ktorý žiaci pripravili. Svetlosti mi duša hoće, a od mora slabe noge. Klonulo je moje telo, umorne su noge moje. Ali je krepka volja moja, što me noća s vama vodi, da posvetim život rodu, otačbini i slobodi.
Školskú oslavu svätého Sávu oslávili aj v základnej škole Hrdinu Janka Šmelíka v Starej Pazove. Úvodom programu predstavili sa deti preškolskej ustanovizne Poletárac, ktoré sa nachádzajú v tejto budove, a potom žiaci vyšších ročníkov s piesňami a recitáciami o živote a diele prvého srbského osvietenca. Učili sme sa na hodine srbčiny a pripravovala nás Alena Litovská. To sme ako tak same nás dve s ňou sa pripravovali. Koľko ste sa vy v škole učili, koľko sa pozornosť venúva svätému Sávovi a čo ti vieš vôbec o tomto srbskom osvietencovi? Učili sme sa dosť o ňom a vieme, že on bol ako tretí syn Nemaničovcov, bol sa zamonášil na Svätej hore. Tak ešte. Hlavne na hodinách srbčiny alebo aj zo slovenčiny, z dejín? Hlavne zo srbčiny, ale aj z dejín trochu. Keď ide o tento program, ako sa vám páči? Veľmi je pekný. Každý rok je zvláštny na svoj spôsob. Učili sme sa, že on bol tretí syn Nemanjića. On mal byť kráľom, ale on to nechcel, preto ušiel a zamonášil sa, dostal meno Sáva. A potom spolu so svojím otcom znovu vybudovali monastier Hilandar, ktorý ešte dnes je veľmi poznatý. A podľa čoho je významný vlastne svätý Sáva? Pretože on bol prvý srbský učiteľ. On bol, ako on aj písal, teraz aj knihy aj také písal. A hovorí sa, že on aj venoval svoj život vlastne srbskému rodu. Povedzte mi len, čo ste vy to recitovali, ako sa básne volajú a kto ich napísal? Napísala Desanka Maksimovič a volá sa Savin monolog. Tu sa rozpráva, ako svätý Sáva sa ako oprašta od svojich rodičov a ide na Svetu horu sa zamonášiť a ako jeho máme ťažko, že on ide aj, že ich ako necháva. Už niekoľko rokov v tejto škole pri príležitosti školskej slavy Sávo Ďurdevič, učiteľ srbčiny, pripravuje divadielko a tentokrát sa rozhodol pre nájomné Branislava Nušiča. Cela moja imovina, koliko sam mogao za 20 godina u službi državi da stečem, nalazi se u ova dva kofera. Pusti namještaj, nije moj, jer držimo namještaj stavno. Eto, ta dva kofera, to nam je sve imanje. Hudobnú stránku mala na starosti Liliana Popová, učiteľka hudobnej kultúry, a režisérkou celkového programu bola Alena Litavská, učiteľka srbčiny. Myslím, že si deti cez tie predstavenia na nejaký spôsob si tie, ako nak poviem, tú úctu k svätému Sávovi si na ten spôsob proste aj oslavujú, aj si spomínajú a je to hlavne, aby sa to tak na nejaký spôsob aj oslavilo. Program sledovali žiaci a učitelia, ale aj početní hostia a priatelia školy. Oslavy sú dobré aj na to, lebo sa žiaci pripravujúc na nich učia na iné kreatívne spôsoby a robí im to dobre, lebo tak objavujú či zdokonaľujú svoj talent a dávajú zo seba to najlepšie v tej chvíli. Thank you.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Nasleduje teraz aj náboženská časť relácie Hrad prepevný, do ktorej vás uvedieme citátom Tomáša Garrigua Masaryka. Náboženstvo, menovite myslím na náboženstvo monoteistické, dodáva človeku vieru v Boha a v nesmrteľnosť vo všetkých okolnostiach života útechu, vo všetkých protivenstvách nádej a posiluje jeho lásku k ľudstvu. Preto je náboženský človek za všetkých okolností života veselý, jeho viera, jeho presvedčenie a jeho istota púta ho nielen k nebi, lež zároveň k zemi, k životu. Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. V Božom slove, najmä v Novej zmluve, máme záznamy o tom, ako Pán Ježiš Kristus vyučoval svojich nasledovníkov. Keď si zalistujeme evanjelia podľa Matúša, Marka, Lukáša, Jána, tak zistíme, že mnohokrát Pán Ježiš Kristus učil národ tomu novému, čo on priniesol na túto zem, cez rôzne podobenstva. Ježiš Kristus nám povedal, že jeho nasledovníci nebudú mať v živote tuzemskom jedine kvitnúce rúže na svojej životnej ceste. Mnohokrát k tým krásnym voňajúcim rúžiam človek prichádza aj cez trnie. Niekedy sa cítime, ako by tento život bol neznesiteľný na udržanie. Pán Boh nás miluje. On je s nami. Chce nám pomáhať. A tento príbeh, ktorý vám teraz prerozprávam, bude ozrejmovať tú skutočnosť, že s Bohom aj tá najneznesiteľná situácia bude znesiteľná.
Kto si mal pocit, že ho stále gniavia životné problémy? A potom sa obrátil na jedného duchovného. Už to nevydržím, to je neznesiteľný život. Duchovný vzal do ruky hrsť popola, hodil do pohára čistej vody a povedal: toto je tvoje trápenie. Voda v pohári sa zakalila, teda pomiešala sa s tým popolom a bola nepekná. Majster potom vodu vylial, teda ten duchovný. Potom znova vzal hrsť podobného popola, ukázal ho mužovi a pristúpil k oknu a cez okno bolo priestranstvo mora. Bolo tam more, boli pri morskom kraji. Popol vo chvíli rozptýlil, zahodil do mora a ostalo more čisté, krásne, aké bolo aj predtým. Vidíš, povedal tento duchovný, každý deň sa musíš rozhodnúť, či budeš pohárom vody alebo morom. Čo toto pre nás, tento príbeh a pre naše životné ťažkosti a neznesiteľné obdobia v našich životoch znamená? Milý brat, drahá sestra, keď prídu tie trápenia, my si dovolíme byť sústredení len na ne, len na tie problémy, len na tie ťažkosti. A zabúdame na množstvo iných vecí, ktoré v živote máme, čo pokresťansky nazývame. Zabúdame na mnohé požehnania, ktoré v živote máme. Ak sústredujeme našu myseľ iba na ťažkosti, problémy, stresné situácie, tak to nie je dobre. Pán Ježiš nás učí, či trápením si predĺžite život, čo aj olakeť? Určite nie. Pozrite na kvety, ktoré rastú pri ceste. Ani ste si nevšimli, že sú tam. A vraj ani Šalamún vo všetkej svojej nádhere sa neobliekal tak krásne, aké sú krásne tieto kvety, tieto poľné ľalie. Teda staraním si nepredĺžime život, len si ho skracujeme. A preto si uvedomme, že Boh je nekonečný. A že keď jemu odovzdáme tie naše trápenia, tak bude sa to podobať obrazne hovorené, ako keď zahodíme tie trápenia do toho veľkého mora z kapút. Zahoďme všetky naše starosti na Pána Ježiša Krista, lebo On sa stará o nás. On na dreve kríža neniesol len naše hriechy, ale aj naše choroby, aj naše starosti. On nás chce oslobodiť od bremena ústarostenosti a navrátiť nám pokoj a radosť do života bez ohľadu na životné podmienky. Lebo normálny stav kresťana je život v radosti, duchovnej radosti, ktorá nemôže byť ničím zrútená. Nech vám Pán Boh pomôže, aby ste dnes, v tejto chvíli, povedali: Bože, odním odo mňa každú tú neznesiteľnú starosť, ktorá ma obťažuje, a s Tvojou pomocou verím, že prejdem aj cez oheň, aj cez vodu, lebo Ty ma pevne držíš za ruku. Nech vás Pán Boh požehná. Amen. Ešte jeden príbeh máme, ktorý nám hovorí o očakávaní na druhý príchod Pána Ježiša Krista. V Božom slove čítame, že bude to ako za dňoch v starej zmluve opísaných, napríklad Noácha. Keď Noách budoval ten koráb, tú ohromnú loď, v ktorej vieme neskôršie sa zachránila jeho rodina a aj zvieratá, že tak bude aj pri konci sveta. Že mnohí ľudia sa budú vysmievať tým, ktorí očakávajú druhý príchod Pána Ježiša Krista, podobne ako sa vysmievali Noáchovi, keď budoval ohromnú loď v čase, keď nebolo vidno vody. A potom prišla potopa a vieme, že obývaný svet zahynul, jedine sa zachránila Noáchova rodina.
Tento príbeh nám ozrejmuje tú duchovnú skutočnosť, že väčšina ľudí je na tej širokej ceste, ktorá vedie do záhuby, a je tu menej tých, ktorí žijú v očakávaní na príchod Božieho Syna Pána Ježiša Krista. A cirkev ako duchovné spoločenstvo ozajstných veriacich a konajúcich Božiu lásku, Božiu vôľu, budujúcich kráľovstvo Božie na tejto zemi, obrazne povedané, je akoby ten koráb, v ktorom nachádzame bezpečie, keď raz príde potopa v duchovnom zmysle. Jeden z takých očakávajúcich je opísaný v príbehu, ktorý vám chcem teraz prečítať alebo aj prerozprávať. Na polostrove jazera Como osamelého sníva Vila Akronati svoj sen. Trošku také, by som povedal, opisné, idylické. Býva v nej záhradník a on aj sprevádza návštevníkov. Koľko dlho ste už tu? 24 rokov. A ako často tu bolo panstvo za ten čas? 4 krát. A kedy bolo naposledy? Pred 12 rokmi, odpovedal záhradník. Som takmer vždy sám. Zriedka kedy sem niekto príde. Ale záhradu máte takú krásne upravenú, predivne pestovanú, že by panstvo mohlo prísť už zajtra. Záhradník sa usmieva a hovorí: Odi, signore, odi, čo znamená dnes, pane, dnes. Inými slovami, on je vždy prichystaný. Nie, že zajtra príde pán, ale už dnes. Si ty, milá duša, prichystaná dnes, v tejto chvíli, na druhý príchod Pána Ježiša Krista? Prichystáš sa tak, že sa teraz pomodlíš, poprosíš o odpustenie tvojich hriechov, o to, aby krv z Golgoty zmila ťa od každého hriechu, očistila, naplnila Duchom Svätým, a potom s radosťou budeš očakávať na príchod už nie sudcu, ale toho, ktorý zmení tento svet na nádhernú oázu, na stratený raj, a bude tu za svojimi. Amen.
Tak je to už aj koniec našej dnešnej relácie. Zároveň, čiže záverom tej, gratulujeme k meninám všetkým Pavlom. Tí svoju oslavu mali v stredu. Pre nich darček členovia spolku Janka Čmelíka pripravili včera večer a z ostrých z toho my už pripravujeme pre vás na budúcu nedeľu. Dovtedy vás pozdravujeme a želáme všetko dobré počas následovného týždňa. Dovidenia.